Ahojte priatelia, takže po trošku dlhšom čase sme tu opäť s testovacím videom. A to hneď vo veľkom štýle, pretože budeme testovať fixy s efektom trblietok. V balení sa nachádza 20 obojstranných fixiek. Ako môžete vidieť, to farebné rozhranie je trošku zvláštne, preto asi budem musieť použiť aj iné fixy. Chýba tu červená, žltá, troška ružová a taká tá telová s hnedou. Hneď na prvý pohľad zaujmú svojim balením, takisto aj zvýraznením, o aké farby ide a ako sa vlastne majú pekne trblietať. V pravom hornom rohu máte napísané konkrétne o aké alebo o aký druh fixiek ide. Ako som už hovorila, že sú obojstranné, že sú na vodnej báze. To znamená, že ich môžete riediť s vodou alebo roztierať so štecom. Sú ergonomické a recyklovateľné. Dobre, poďme si ich rozbaliť a vyskúšať, ako budú fungovať na papieri. Keďže ide o fixy na vodnej báze, použijem papier určený na vodu a papier, ktorý je obyčajný. Takže som zvedavá, ako budú reagovať. Pán Leonardino. Dobre, čiže toto si necháme a môžeme to potom porovnať s tým, či farby sú adekvátne znázorneniu na obale. Tak. No, a tu ich máme. Sú veľmi ľahké. Sú veľmi ľahké. Hore majú číslovanie 79, 79, štetec, ktorý sa už teraz trbliece. Trbliece, je to po slovensky trbliece, trblieta. A tenký hrot. Dobre, čiže začneme s obyčajným skicárom. Musím ukázať. Pozrite sa, aké to je krásne. Ako sa to trbliece. Wow. Dobre, čiže tu máme všetky fixy a ani s tým nehýbem a už sa to trbliece. Neviem, či to kamera zachytí, ale wow, akože sú jednak strašne syté a jednak sa tak krásne trblietajú. Vážne škoda, že tam nie je viac tých základných farieb, lebo žltá a červená by museli vyzerať úžasne. A ani neprešli na druhú stranu. Čiže dobre. Podotýkam, že budem používať aj iné fixy, pretože predsa len mi tu chýba tá základná farebná škála. Čo sme ešte zabudli urobiť, je porovnať farbu na obale
fixiek a farbu nanesenú priamo na papier. Takže modrá, zelená, v podstate áno, čierna je najviac rovnaká, ale taká sivá, takisto 227 rovnaká. Kde máme 226? 226 je hore. Čiže musím povedať, že prekvapivo farby sú totožné s obalom. Dnes budeme maľovať mačku, ktorá sedí na parampete a pozerá na šíre more. Takže asi najviac budeme používať modrej fixie. S čím začať? Asi z tejto strany, aby sme to nerozmazali. To znamená... A few moments later. Ajajaj, toto je 226. Dobre, poďme urobiť listy. Golden baby, get me high. Touching me like lightning, yeah. Keeping it exciting. You know exactly what to do to blow my mind. You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry-eyed. Got me upside down, spinning around you. Wanna taste the clouds, dance with the just keep painting constellations. You cover me in glitter till I'm shining bright. I never wanna leave the sky. The way you made me feel alive. I was in the dark and baby you're the light. You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry-eyed. Got me upside down, spinning around you. Wanna taste the clouds, dance with the moonlight. Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed. Couldn't fight if I wanted. Flying to places that I never thought I could go. You're a meteor shower, falling down all over me. Yeah, you're making me glow. Couldn't fight if I wanted. Flying to places that I never thought I could go. Starry-eyed, got me starry-eyed. Got me upside down, spinning around you. Wanna taste the clouds, dance with the moonlight. Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed. Got me upside down, spinning around you. Wanna taste the clouds, dance with the moonlight. Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed. Got me upside down, spinning around you. Wanna taste the clouds, dance with the Never saw the way you kissed me with your eyes open. I was wrong to think that you could be the thing I wanted. Going so fast that the lines were only blurry. Didn't stop to realize that you could hurt me. I think that I would've died to call
friend. I heard you tell me we were on the same page. But baby, I was hearing things while you were switching lanes. We were going so fast that the lines were only blurry. Didn't stop to realize that you could hurt me. I think that I would have died to call you mine, call you mine. I was a highway, you were on a joyride, always driving like you were running from something. You got me high, stayed up until the sunrise, told me it was love, then you left me with nothing. Changing your mind quick, making me car sick. Yeah, we crashed and my heart took a bad hit. I was a highway, you were on a joyride. Now I'm wishing I could have seen all the signs. We were going so fast that the lines were only blurry. Didn't stop to realize that you could hurt me. I think that I would have died to call you mine, call you mine. I was a highway, you were on a joyride, always driving like you were running from something. You got me high, stayed up until the sunrise, told me it was love, then you left me with nothing. Changing your mind quick, making me car sick. Yeah, we crashed and my heart took a bad hit. I was a highway, you were on a joyride. Now I'm wishing I could have seen all the signs, seen all the signs. Loving harder than an oven, like no other. Ooh, all of the ways I'm doomed. My head went from nothing, now I'm candy crushing. Thoughts on 100. Ooh, all about you. Electric air, can't breathe whenever you're with me. Super bloom inside my room like wild cherry. I'm barely hanging on hands like a strawberry rush. Yeah, I can see straight, kind of love that's good, scary, heart heavy. Fireworks hit like a strawberry rush. Yeah, I can see straight and I love it. I don't wanna know about a universe where you do not exist, 'cause I'd miss all of the ways I'm 2 feet from losing my mind. I'm spending all of my time getting lost in your emerald eyes. Baby, tell me that you're all mine. Electric air, can't breathe whenever you're with me. Super blooming. Keď vám to ukážem takto, tento obrázok, že s ním nehýbem, tak prvá vec, ktorú si asi všimnete, je to, že fixy trhali papier. To znamená, čím viac ste nanášali na ten istý podklad, tak tým viac sa ten papier začal v podstate trhať alebo droliť. Ináč s nimi problém nebol. Trblietajú sa oveľa viac ako predošlé, ktoré sme skúšali. Dá sa s nimi aj svojím spôsobom tieňovať, pretože čím viackrát nanesiete, tým je tá farba tmavšia, ale zas menej sa už potom trbliece. Hej? A vlastne čím je svetlejšia farba, tak tým sa to trblieta menej. Takže tmavé sa trblietajú super. Napríklad táto čierna, neviem, či to tu, áno, na chrbte tej mačky to vidno pekne. Svetlá, ako je tá obloha, tak tam už sa to trbliece menej a môžete si aj všimnúť, že zostávajú potom fľaky, ale to nevadí. Pri tomto type fixiek je to normálne a očakáva sa to. Takisto farebne sú rovnaké, ako sú znázornené alebo ako boli znázornené na obale. Jediné, čo tam veľmi nepasuje, sú vrchnáky týchto fixiek, pretože táto 185, hej, vyzerá ako keby bola svetlo síva, ale pritom 185 je svetlo modra. Takže táto. Takže za mňa pomer cena kvalita super. Takisto aj množstvo, ktoré dostanete v tomto balíčku, je
výborné k danej cene. Takže za mňa na takéto hranie určite odporúčam. A sú dobré, naozaj.